Ľudovít Štúr 1815 až 1856. Ľudovít Štúr bol najvýznamnejší predstaviteľ slovenského národného života. Politik, filozof, historik, jazykovedec, spisovateľ, básnik, publicista, redaktor a pedagóg. Dnes, 28. októbra 2015, si pripomíname 200. výročie jeho narodenia. Devín, milý Devín, ty hrade osirelý. Pověz nám, kedy tvoje hradby stály? Mé hradby stály v čase Rastislava. On byl vašich otců, on jich hradeb sláva. Sláva moje sláva, kdeže mi spočíváš? Ach, větříčku, prach jen rozséváš. Kamaráti moji, aby sme nezabudli na tento náš národ, pridajme si k nášmu menu ešte jedno meno, ktoré nám bude navždy pripomínať tento slávny moment. Čo vy na to? Iha, to bude ťažké. Je svoje toľko veľa pekných slovanských mien. Svetá pravda. Ale aké meno si vybrať? Ja tak premýšľam, že ja by som si vybral meno Miloslav. Jozef Miloslav Hurbán. Aj. Bolo by hlúpe, kebyže i ja si vyberiem meno Miloslav, niečo ma k tomu meno ako si tiahne. Nevadí. A vy čo, chlapci, čo si vyberiete? Aké meno? Zabudni, drahá, na druha zabudni, ktorého matka chovala pod lipou, ktorého spev mi dojčila noci dni, aby tým tuhšie k rodine prilipol. Láska sa stráca, rodina je v strasti, neváha pre ňu zrieť sa všetkých slastí. A zostanete verní svojmu národu. Nejaký sľub mi predsa nemôže brániť v tom, aby ste vedeli, že vás mám veľmi rád od roka. Mimochodom, ste výborný tanečník. Keď mám takú dobrú partnerku. Toľko komplimentov za jeden večer. Ľudovít, ste veľký lichotník. Keď je ich komu dávať. Prestaňte, budem sa červenať. Ja sa červenám, keď sa pozriem na týchto vedľa. Náhodou im to celkom ide. Len sme stále plakali a s hlavami na zemi potichu plakali, slzy nám po lícach slovanských padali a ste